Zdravím vás, ja som Samuel a vítam vás pri Networking with Sam. V minulom videu, alebo teda prvom, sme si ukázali, ako Wireshark nainštalovať a v tomto videu si ukážeme, ako vo Wiresharku spustiť nahrávanie, automaticky ukladať a aj automaticky ukončiť nahrávanie. Nakoľko v reálnom svete nahrávky môžu trvať od pol hodiny po celý deň a nevždy budeme môcť pri tom stáť a sledovať to a monitorovať to. Tak aby sme začali, môžeme si prvé ukázať, ako jednoduchú nahrávku tak spustíme. Po otvorení Wiresharku nás uvíta toto uvítacie okno, kde sa nám hneď zobrazia porty, ktoré Wireshark detekuje. Tu aj vidíme graf, ktorý zobrazuje aktuálny trafik, ktorý cez ten interface ide. Keby sme chceli jednoducho začať nahrávať, môžeme ten interface rozkliknúť a ako vidíme, už niečo nahrávame. Je tu dosť ticho, zvyčajne by ste tam niečo mali, ale ja som na virtuálnej mašine, takže tu nič veľmi nezachytáva. Toto je veľmi jednoduché a bude to nahrávať, kým to my manuálne neukončíme a my ručne to neuložíme. Ale my to budeme robiť trošku inak. Takže teraz nahrávku ukončíme, pôjdeme do okienka Capture, čo je 5. zľava a vyberieme si Options. Tuto máme 3 okienka Input, Output a Options. Input, čo je vstup, vyberáme si porty, ktoré chceme nahrávať a ich vlastnosti, taktiež ako Capture Filters, ktoré si vysvetlíme v budúcom videu. Ak si interface otvoríme, uvidíme jeho vlastnosti ako adresu. Napravo od toho vidíme traffic, čo je zase graf, ktorý zobrazuje, či tam niečo je. Typ interfejsu, promiscuousný mód. Promiscuousný mód chcete mať väčšinu času zapnutý. Promiscuousný mód je vlastne funkcia, ktorá nám umožňuje kopírovať celý trafik, ktorý cez ten NIC prechádza, cez tú Network Interface kartu. Wireshark dostane kópiu. Wireshark sám o sebe nevie ten trafik meniť, ovplyvňovať ani mu zabrániť. Čo toto robí je iba na nízkej úrovni systému v NICu. To urobí kópiu všetkých dát a Wireshark ich dá dokopy do listu pre nás. V SnapLink vlastne nastavujeme od začiatku paketu, koľko bajtov chceme zachytávať. Nakoľko to dátové payloady môžu byť dosť veľké a Wireshark štandardne aj tie zachytáva, nakoľko keď rozklikneme default, vidíme koľko bajtov to zachytáva. My možno nechceme si zaplniť disk v prvých 10 minútach nahrávania pri nejakom trošku viac aktívnom switchi, tak my si nastavíme SnapLink v 64, čo by mohlo aj stačiť na zachytenie základných prvých hlavičiek, ktoré môžu aj stačiť väčšinu času. Ale vec sa má tak, že toto potrebujete vedieť, na aké využitie potrebujete Wireshark a nastaviť si to podľa toho. Buffer monitor nie sú podstatné momentálne a Capture Filter iba určuje, čo tam máte nastavené od minula. 64 na SnapLink som tam nastavil predtým, preto to tam ostalo a preto to tu bolo, keď sme to otvorili. Vy tam budete mať asi default, keď to otvárate prvýkrát. Taktiež, keby sme nejaké Capture Filters použili na tom interfejsi, zastavili nahrávku, a potom ju chceli urobiť znovu, boli by tu zobrazené. Ale filtre si prejdeme trošku neskôr. Teraz pôjdeme na okienko Output, teda výstup, a tuto si, ako meno naznačuje, vieme vybrať možnosti výstupu. Ako prvé si uložíme súbor niekde na našom zariadení, ale ešte predtým si ukážeme tuto, output formát, PKPNG a PK. PK je vlastne základný file type pre surové dáta, alebo vlastne spracované už nejakým zachytávacím prostriedkom. A PKPNG vlastne znamená Backup New Generation. Takže je to novšie, viacej optimalizované, čo všetko presne neviem, ale chceme používať PKPNG. Takže teraz, keď si pôjdeme vytvoriť nový súbor, uložiť ho teda niekde, ja to uložím na ploche, nazvem ho test.pkpng. Backup New Generation. Kompresia je podstatná iba keď nahrávame vo veľkom množstve a chcete si trošku ušetriť miesta na disku. Create new file automatically, čo vlastne znamená vytvoriť nový súbor automaticky. Po zakliknutí nám umožní vybrať si niekoľko z podmienok, ktoré vlastne určia, kedy sa nahrávka ukončí, uloží a začne sa ďalšia. Máme tu podmienky potom, ako nahrávka dosiahne nejaký počet paketov, nejakú veľkosť súboru alebo po nejakom čase. My si vyberieme pre ušetrenie času vám po 5 sekundách. To by mohlo stačiť. To, ako súbor bude uložený, sme si už nastavili, bude pomenovaný test, ale pretože využívame túto funkciu, bude vytvorených niekoľko súborov. Aby sme nemuseli každý jeden pomenúvať, čo Wireshark urobí je, zoberie to, čo sme nazvali prvý, takže test, doplní tam tento infix pattern, takže do mena to pridá rok, mesiac, dátum, hodinu, minútu, sekundu nahrávania.
potržítko a číslo nahrávky, takže pôjdem, to budú 0, 0, 0, 0, 1, potom druhá nahrávka bude 0 a 2, tretia bude 0 a 3. Máme dve možnosti, či to číslo označenia nahrávky 1, 2, 3 chceme na začiatku alebo na konci. Len taká malá informácia, potom ako sa nám to už nahrá, je lepšie nepomenúvať alebo nemeniť názvy tých súborov. Tuto dole máme funkciu ring buffer. Wireshark ponúka túto funkciu, aby sme si omylom nezaplnili disk nahrávkami a nestratili všetko. Je to dosť užitočné podľa mňa. Čo to robí je vlastne, že vždy keď Wireshark dosiahne nejaký počet nahrávok, ktorý tuto nastavíme, dáme pre príklad 5, tak vždy keď sa dostane po tú 5, miesto toho, aby vytvoril 6, začne prepisovať tú prvú. Takže vždy na celovom úložisku bude iba 5 nahrávok. A podľa toho, ako to máme teraz nastavené, budeme mať 5 nahrávok po 5 sekundách. A pretože sa konštantne prepisujú, tak budeme mať nahratých posledných 25 sekúnd, rozdelených cez 5 súborov teda. Ak máme toto všetko nastavené, mohli by sme v podstate začať nahrávať, ale čo my ešte urobíme je nastaviť, kedy by to malo automaticky skončiť. Lebo toto sme iba vytvorili automatické ukladanie. Keď prejdeme na Options, tuto máme Display Options, čo vlastne iba znamená, že keby sme to spustili a boli pri tom, tak toto by sa aktualizovalo v reálnom čase. Automaticky scrollovať, by to automaticky scrollovalo, keby to presiahlo túto spodnú hranicu. Name Resolution. Toto je dosť užitočná vec, ktorú si ukážeme neskorej. A vlastne toto aj vidíte, že to funguje. Miesto toho, aby IPčky to písalo, čo máme v tomto pilieri Destination, Name Resolution nám vlastne to premenil na názov, ktorý my vieme pochopiť. Čo to vlastne robí, čo Wireshark pre nás robí, je uľahčovať nám život a miesto toho, aby sme čísel hľadali, miesto toho, aby sme hľadali čísla, IPčky, MAC adresy, nám to premení rovno na klientské názvy alebo ich pomenovania, čo máme na sieti. Tuto dole prejdeme k tomu, čo som sa chcel dostať. Stop, capture automatically after a potom podmienky. Takže automaticky zastaví nahrávku po a máme možnosť po dosiahnutí nejakých paketov, po nahratí niekoľkých súborov, po dosiahnutí veľkosti súboru a po čase. My môžeme zastaviť nahrávku potom, ako sa nahrá, dáme 8 nahrávok. Takže, ale nepomýlte si to, v cieľovom úložisku stále bude iba 5 nahrávok ako súborov. Ale čo to bude vyzerať na konci je, že budú od začiatku po koniec budú teda 6, 7, 8, 4, 5. Tak budú pomenované iba. Pretože 5. nahrávka sa nahrá, začne prepisovať tú prvú a čo bola predtým prvá nahrávka, teraz bude 6. Čo bola druhá, bude 7. Čo bola tretia, bude 8. Teraz, keď máme všetko nastavené, môžeme sa vrátiť späť na input, vybrať si port, ktorý vlastne chceme sledovať a vybrať štart. A teraz vidíme, že niečo sa nám tu nahráva a toto vymazanie bolo vlastne vytvorenie nového súboru a začatie nahrávania odznova a zase. Toto by malo robiť 5 krát, teda pardon, 8 krát podľa toho, čo sme nastavili a potom, keď to dokončí, otvoríme si úložisko a pozrieme, či to urobilo to, čo to malo. No a vyzerá to tak, že niečo sa nám pokazilo. Ideme späť do Capture Options, pozrieme, čo sme urobili a ja som zabudol zapnúť počet súborov. Tak, to asi nevadí. Povedzme, že to zastavil po 8. Čo by to urobilo je, teraz ako vidíte, máme niečo nahraté, zastavil nahrávku a nechalo to tak. Teraz keby sme išli späť na miesto, kde sa nám to uložilo, čo ja som si dal na plochu, tu vidíme, že máme 5 súborov a konstantne sa prepisovali. Pretože som zabudol nastaviť, aby to vyplo po 8, nám to nahralo 15 súborov. Čo problém nie je, ale ako vidíte, aspoň ako to funguje. Aj pomenovanie. Dal tam test, čo sme si my zadali. Rok, mesiac, deň, hodina, minúta, sekunda, potržítko a označenie, čo boli tie NK a PKPNG. Teraz keby sme si jednoducho zatvorili Wireshark a roztvoríme, sa nám otvorí naša nahrávka. Lenže my tu máme v súboru 5 nahrávok. Tak ako si ich otvoríme všetky, lebo keď si ich vyznačíme a otvoríme naraz, i keď by to bolo fajn, neotvorí nám to všetko spolu
ale otvorí nám to ako rôzne nahrávky alebo rôzne Wireshark inštancie. Čo my môžeme urobiť, je otvoriť si prvé. Vidíme, že tu máme prvé 3 pakety, ktoré to zachytilo. Dáme si file, dáme file, tuto tretie zhora máme merge a tu máme všetky súbory. Pretože sme si otvorili 11 a chceme spojiť, dajme tomu s 13 nahrávkou, označíme ju a teraz tu máme možnosť, ako ju chceme pridať. Buď to pridáme chronologicky, časovo, alebo append package, čo jednoducho pridá nakoniec. My dáme chronologicky. A tu vidíme, že nám ich pridalo nakoniec. Keby sme teraz chceli ale pridať ešte ďalšie, vec sa má tak, že toto už je upravená nahrávka. Že čo budeme musieť my urobiť je uložiť si to. Dáme to, k týmto dáme, uložíme. A teraz môžeme spojiť s ďalším. Vidíme, že to je spojené. Dali sme 11 a 13. Teraz dáme 12, dáme chronologicky. A uvidíme, že tuto, kde máme z prvej nahrávky posledný paket na 4. sekunde a prvý paket z 3. nahrávky na 10. sekunde, uvidíme, že sa nám vsunie medzi to. Zrazu máme paket o 6. a 8. sekunde. Sa to dalo do stredu pekne. Toto nám umožní pracovať s viacerými nahrávkami naraz v rovnakej inštancii Wiresharku. Teraz jednoducho si to uložíme. Ak chceme prepísať to, čo sme predtým vytvorili, iba označíme to, čo chceme. Dáme uložiť. Áno, chceme to nahradiť. A teraz, keby sme to zatvorili a otvorili to novo vytvorené spojené, čo sme mali, vidíme všetky 3 fajly spojené. Ako vidíme, mám ich aj na ploche, v takom poradí a pomenovaní, ako som si ich vytvoril. No a to by bolo asi všetko, čo sa týka automatizácie takýchto vecí. Vstup, výstup a automatické ukončenie. Je to predsa len niečo, čo budete využívať, ak pracujete s týmto. A je to fajn vedieť. Ja vám ďakujem za váš čas, dúfam, že vám toto videjko trošku pomohlo, ak áno, tak dajte tomu like, ak nie, tak napíšte komentár možno, čo by vám pomohlo, alebo čo by som mohol pridať, lomeno upraviť. Ešte raz vám ďakujem za váš čas a vidíme sa v ďalšom videu.